A potlesk pre ňoho. Vládko, vítaj. Príjemný dobrý večer. Ty máš takú ťažkú úlohu, pretože okrem toho teda, že vystupuješ, tak musíš jedným očkom aj sledovať celé to mravenisko, ktoré sa tu deje a najmä byť aj umelecky spokojný ako režisér so všetkým. Dá sa to všetko stihnúť, sedieť na toľkých stoličkách? Jednému určite nie, ale máme šikovných kolegov, organizátorov. Nie som v tom sám, som len malé kolečko veľkého stroja, dobre namazaného, pretože kľúčovým slovom týchto Janošikových dní sú korene. A korene musia byť silné, aby tie výhonky mohli smerovať ďaleko do rôznych žánrov reprezentované nás vo svete. A o tejto korene sa skvelé, výborne stará obec Terchova na čele s pánom starostom Davidíkom. On nás celý rok podporuje a to, čo tu vidíte, je už vlastne len výsledok, to už je len tá čerešnička na torte, ktorá nám všetkým chutí a ktorá je takou odmenou za to, že naozaj všetci, či starí, mladí, usilovne pracujú. A je to len jeden z programov bohatých Janošikových dní, pretože dneska napríklad sme otvárali chodník terchovskej muziky, sú tu výstavy a ďalších mnoho programov, ktoré svedčia o tom, že máme čo ponúknuť. Máme čo ponúknuť svetu, vraciame sa ku koreňom, ale nezostávame len pri tom, ale tvoríme ďalej. No a možno aj preto tento rok výnimočne nemáme až tak veľa tých zahraničných interpretov, lebo aj v rámci tohto kľúčového slova sme sa vrátili ku tým koreňom, keď pred 30 rokmi z, dalo by sa povedať, krajského regionálneho festivalu sa stával medzinárodný, tak sme pozvali našich priateľov z Čiech a z Poľska, ktorí vlastne tento festival s nami posunuli do tohto rozmeru. Čo sa týka samotnej Terchovej, tak samozrejme už je zapísaná v UNESCO, už sa o nej vie naozaj na celom svete. Je to aj vďaka tej obrovskej tvorivej práci a tej angažovanosti teba, tvojich kolegov, kamarátov a tak ďalej. V čom je to, že človek neobrastie machom, ale že sa stále snaží ukázať aj svetu, že tu, možno v srdci Európy, v tej našej krásnej krajine a v jej kúsku medzi nádhernými horami s bohatou tradíciou sa dejú veľké veci. Čo je pre teba tým motorom a pre tvojich priateľov? Sú to v prvom rade, opäť poviem, sú to ľudia. Sú to naši predkovia, ktorí túto našu tradíciu nám zachovali. Sú to aj skvelí umelci, kultúrni, rôzni dejatelia a vlastne všetci aj odborníci, ktorí do Terchovej chodili, čiže nám tu dávali najavo, že to, čo tu máme, si máme vážiť, máme to posúvať ďalej. A my sme si toto zobrali k srdcu a vlastne na rôznych fórach, na rôznych pôdach, či už je to škola, či už je to v rámci obce, v rámci kultúrneho strediska, dokonca aj v kostole máme jasličkovú pobožnosť, takže naozaj v tej obci a v regióne široko ďaleko sa snažíme spolupracovať a z tohto vznikajú mnohé krásne plody tejto činnosti. Čiže nezostávame len na tom jednom. Nemáme tu len skanzen, vážime si tradície, ale naopak ukazujeme, že jednak ľudová hudba je pramatkou všetkých hudobných žánrov, ale Terchova je toho najväčším dôkazom, že táto naša muzika si rozumie, koketuje naozaj s každou dobrou hudbou, s každým umelcom, tvorcom, ktorý má čo ponúknuť a ktorí sa tu radi vracajú. A sme veľmi radi, že aj vy, diváci, ste tu napriek tomuto počasiu a že tu s nami vydržíte, že vás to baví. Naozaj sme veľmi radi. Robíme to pre vás. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Inak, keďže ešte prebiehajú posledné úpravy, bude čas na jednu otázku, ale ja na Vládka prezradím, že on pracuje stále, aj keď to tak nevyzerá. My už sa vzadu sme sa dohovárali o terchovských Vianociach v Slovenskom rozhlase všakže. Určite festival je síce v plnom prúde, ale my už myslíme dopredu. Jasné. Posledná vec, prečo staré dievky? Povedz nám trošku viac o tom projekte, ktorý sa ako nič vynie vlastne dramaturgiou tej druhej časti dnešného nášho spoločného umeleckého večera. Je to taká výzva, dali sme to všetkým umelcom za úlohu, že aby si to tí diváci mohli ešte lepšie vychutnať, že každý to cíti tú hudbu inak, tak aby to na tej jednej piesni Starej dievky, ktorá je jednak veselá, vyjadruje aj tú povahu tohto kraja, tých ľudí, ktorí sú tu, aby si to vychutnali, ako kto pracuje s touto témou, kto sa kým inšpiruje a ako to ide.
Ďakujeme veľmi pekne. Prihovoril sa nám jeden z účinkujúcich, o chvíľočku bude aj na pódiu, ale najmä režisér dnešného večera, duša podujatia, človek, ktorý má Terchovu v srdci a to srdce je natoľko otvorené, že tá obrovská energia priští k nám všetkým, či už cez televízne obrazovky, alebo priamo tu. Dámy a páni, to bol Vlado Moravčík. Ďakujeme, Vladko, veľmi pekne. No a teraz pozrite na pódium, pretože opeknelo opäť a je to veľmi špecifický pohľad. Ja len prezradím, že Devana bola vládkyna nebeského svetla, zobrazovaná v slovenskej mytológii ako zlatovlasé dievča, ktoré spievalo na zlatom stolci pred svojím palácom. Máme tu aj stolce, máme tu rôzne hudobné nástroje, ale čo najmä máme, tak to je dievčenská kapela Devany, ktorá reprezentuje veľmi silný terchovský fenomén, ženský element muziky, zaslúžia si potlesk, sú krásne, sú talentované, sú umelecky vynikajúce. Ten mladistvý inštrumentálny fortiel, ktorý budete mať možnosť aj uvidieť, tak ten naozaj stojí za to. Ja ešte len prezradím, že umelecké autorské spracovanie piesní pod vedením kolektívu Andreja Dostala, pedagóga z Akadémie muzika, tak to je takisto veľmi dôležitý vklad. A okrem toho prezradím aj to, že dievčence naozaj majú veľmi silný program, pretože hneď zajtra idú do zahraničia reprezentovať nás na iný festival, kde sa dokonca stretnú s hudobníkmi, ktorí sú nositeľmi ceny Grammy. Takže dievčatá, reprezentujte nás, Devany naše krásne, reprezentujte nás poriadne a ukážte, v čom je sila aj slovenského pôvodného hudobného nasadenia. No a teraz, aby to nebolo nedôstojné, vzadu takisto prebiehalo v zákulisí čo treba povedať a vysvetliť, pretože počas toho, ako som sa rozprával s Vladom Moravčíkom, tak sa pripravoval aj legendárny hudobník, terchovský dejateľ a ja prezradím, že po 15-ročnej odmlke spolu s dievčatami pripravil na dnes večer mimoriadny výstup. Dámy a páni, ja odstúpim takto nabok a poviem, že František Mucha je nám veľkou cťou. Legenda terchovskej hudby. Pán Mucha, vitajte. Devany takisto. Ešte vás na chvíľku zakriem, lebo potom bude priestor váš a už to naozaj celé budete mať pod palcom, ale prezradím, že dnes večer ten mimoriadny výstup nadväzuje na slavnú nahrávku Svätozára Stračinu Ej, láska nestála, ktorá vyhrala kategóriu v medzinárodnej súťaže pri The Music Folkloric de Radio Bratislava pred 40 rokmi. Takže budete mať možnosť naozaj veľmi autentického návratu. Pripomenieme si tento výrazný medzinárodný úspech terchovskej muziky. A ako v nahrávke, tak aj dnes večer bude použitý inštrumentár pastierskej kultúry, ktorý veľmi tematicky korešponduje s kľúčovým slovom aktuálneho ročníka nášho spoločného festivalového diania Korene túry do pastierskej kultúry. Takže spoločná aktivita a umelecká symbióza súboru Devany a spolu s nimi František Mucha starší. Nech sa páči. Chodilo večer. Jednoducho nebolo svetla. Prišli sme ku dievke, pekne sa zaklopalo, strina, alebo vy, striko, otvorte, veď keby ste vedeli, akí sú tu pekní mladenci, majú ksichty vyželené, krupičkovú múku posypané. Nebuďte takí prosení, otvorte. Keď prišla svadba, nebolo to ako dnes. Pozvanky sa neposielali, všetko sa odozdávalo ústne. Hostiny sa robili na humne, no a cesty v osadách neboli asfaltové. Boli to len závozy a polné cesty. A keď pršalo, toho bláta bolo strašne moc. Ľudia, aj keď boli skromní, vedeli sa radovať. Vedeli sa tešiť zo života. A tak sa radovali z toho života, ako aj dnes sa dá radovať. Ja som sa s rodičmi rozprával, o koho mám záujem. Mal som povahu, že som nechcel robiť nejaké naprieky. Keď som sa oženil v roku 1970, vedel som, že som si vybral správne. Vtedy som si povedal, moja žena nikdy nesmie ťažko robiť, lebo som si povedal, nepatrí to pre ženu, žena má iné poslanie. Spoločne sme budovali domov, starali sa o deti, pracovali a prežívali radosné okamihy.
No ale k tomu niekedy treba mať aj to životné, hovoríme tomu šťastie. Že niekedy sa stane tragédia a niekoho to obíde. A potom je z toho nejaká skladačka a nakoniec je z toho 77-ročný život. A hoci časy sa menia, tieto hodnoty, láska a rodina zostávajú na veky. Tak sa držme toho, čo je dôležité. A nechajme po sebe stopu, že sme tu boli. Terchová, jak ťa hory kryjú, jako keď nevestu do čapca zavíjú. Potvočí bystručky len sama čistota, veselo. Cez vratnú dolinu žblnkota. Dobre sa v Terchovej, dobre sa v nej spieva, keď tichý vetriček z rozúca povieva. Pošli do rakytia, iď mi milá pre ne, kým ich nezachytia. Iď mi milá pre ne, iď mi milá pre ne, kým ich nezachytia, kým ich nezachytia. Na horách
vedenie ovečky na píšťalke píska. Sednem si s ním do hlín, veselo záviska. Hory dve zelené, na jednej sú vlčky, na druhej jelene. Na jednej sú vlčky, na druhej jelene, na druhej jelene. Ej, láska, láska, však si nestala jako vodička, jako voda medzi skalami. Vodička vyschne, láska zaminie jako rosička, jako rosa na rozmaríne. A keď si dala, som ti nekázal lušniť, ty si čert lušti, ten čert zuby ukázal. Ej, láska, láska, však si nestala jako vodička, jako voda medzi skalami. Láska sa minie jako rosička, jako rosa na rozmaríne. Terchová, jak ťa horí kryjú, jako keď nevestu do čapca zavíjú. Pozri sa, dievčatko, na kostelnú väžu.
tvoju slobodu do uzlička viažu, viažu ti ju viažu na 4 uzličky, už ju nerozviažu tie tvoje ručičky.
Váš veľký potlesk patrí ďalšiemu spoločnému vystúpeniu. To bol súbor Devany a dievčatá sa idú aj pochváliť asi. Poďte. Zatlieskame im, aj pánovi Muchovi, boli úžasní. Teraz sú často zábery z olympiády a keď prídu športovci takí zadýchaní, tak sa ich tí reportéri pýtajú, tak prvé dojmy, aké boli pocity a tak ďalej. Ja viem, že je to neprenosné, ale dievčance, prvé dojmy teraz po vystúpení. Tak v prvom rade obrovská eufória, už len z tej úcty a pocty, že sme mohli vystupovať s Ferkom. Naozaj to si zaslúži potlesk a pre nás to bola veľká česť, že si vybral nás a súhlasil s nami, že bude mať to vystúpenie po toľkých rokoch, čiže ďakujeme a tie pocity sú naozaj neopísateľné, tak je to triaška. Tak je to legenda. 15 rokov nevystupoval pán Mucha. Nebudeme hovoriť o vašom veku, ale boli ste veľmi, veľmi maličké, keď to bolo naposledy. Tak určite áno, ja sa priznám, ja som mala vtedy 9 rokov a áno, bolo to dávno, my si Ferka pamätáme ako deti. Bol to náš vzor a stále je. A taktiež súhlasím s Tereskou, veľmi si vážime, že prijal naše pozvanie vystupovať s nami. Je to neuveriteľná podsta. Ďakujeme mu a ďakujeme aj vám, pretože sme sa cítili úžasne. Vy ste nás v tom podporili, takže ďakujeme vám veľmi pekne. My ďakujeme vám, pretože to bolo nádherné vystúpenie. Prezradím, okrem toho teda, že sa teraz idete pustiť na cesty a budete nás reprezentovať a najmä teda svoje umenie aj v zahraničí a na rôznych podujatiach a festivaloch, tak keby niekto chcel mať doma kus vášho umenia, tak už sa to blíži, pretože ten nosič je naozaj na spadnutie, CDčko, možno aj vinyl, uvidíme, že čo sa z toho bude dať spraviť. Ako vyzerajú tie posledné prípravy, ako bude vyzerať to, čo sa tam bude nachádzať? Nakoľko to bude odlišné od toho, čo počujeme a vidíme na vašich koncertoch? Tak my pripravujeme toto CDčko necelý rok. Už sme v záverečnej fáze, takže plánujeme tento rok ho vydať. To, čo ste mohli počuť, tak tiež budete môcť počuť aj na našom CD nosiči. Takže dali sme akoby takú malú ochutnávku aj toho, čo bude na nahrávkach. Takže tak asi. A to už bude krásne, keď už budete držať v ruke ten produkt tej vašej umeleckej práce. Držíme moc palce. Tereska, možno na záver ešte jedna vec. Taká chlapská otázka, alebo možno aj trošku bulvárna, ale dá sa zvládnuť ten babinec, že keď sa spoločne cvičí, keď sa chodí na tie akcie a tak ďalej, predsa len, že ako sa dohodnete? Kto zavelí, že ako to má byť, aby sa tie dievčence medzi sebou dohodli? Trošku zo zákulisia. No tak posledné slovo má vždy Andrej, dostal. A tak my sa vždy na seba tešíme, lebo pokecáme, každá má niečo povedať k tomu, ako klebety a podobne. Čiže žijete tým mimo hudobným životom, ako partia kamarátok, ktoré sa radi stretnú. Bez toho by sa to nedalo. Keby žijeme len pre tú hudbu, tak akože tá nás stmelila, ale určite aj to priateľské puto patrí k tomu a bez toho to nejde jednoducho. Dokážete veľké veci, lebo keď ste presvedčili pána Muchu po 15 rokoch, aby vystúpil, tak určite dokážete aj ďalšie krásne. Tešíme sa na to vaše CDčko Devany, ich časť a samozrejme pozdravujeme aj ďalšie dievčatá, ktoré už sú v zákulisí. Bolo to veľmi, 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 veľmi inšpiratívne vystúpenie. Pomaly sa blížime do finále, ešte nás čakajú dve veľké vystúpenia. Bude aj rokový nářez a iné spracovanie tej výzvy, o ktorej sme hovorili, ale teraz